Všímaj si to. Lekcie z onkologického oddelenia. Autor Samip Soul. Prvá vec, ktorú som si na onkologickom oddelení všimol, bol pach. Ostrý, sterilný, pichlavý dotyk dezinfekcie, ktorý sa držal vo vzduchu ako neustála pripomienka, že tu nič nie je obyčajné. Chodba sa predo mnou ťahla v tichu, prerušovanom len tichým bzukotom prístrojov a jemným šuchotom papúč po vyleštenej podlahe. Bol to pach tisícov nevypovedaných rozlúčok, maskovaných ako čistota. Slnko prenikalo cez vysoké okná, no vo vnútri stien pôsobilo ťažšie, ako by sa aj samotné svetlo spomalilo, aby sa prispôsobilo rytmu tých, čo čakali. Každý zvuk sa zdal zosilnený, pipnutie infúznej pumpy, šepot sestier prechádzajúcich okolo, tiché vzdychy pacientov uväznených medzi nádejou a únavou. Tu čas plynul inak. Každý okamih sa naťahoval hutný a zámerný, ako by vzduch sám niesol ťarchu nevyslovených modlitieb. Nebol som zdravotník ani lekár. Bol som iba dobrovoľník, niekto, kto prichádzal čítať nahlas, rozprávať príbehy, priniesť úlomky vonkajšieho sveta na miesto, ktoré sa zdalo odrezané od času. Niekedy som čítal rozprávky, inokedy romány, občas len noviny, inokedy som iba načúval. Myslel som si, že som prišiel niečo darovať. Rýchlo som však pochopil, že dar dostávam ja. Úlomky životov, okamihy milosti, posledné slová, ktoré vo mne stále znejú. Bol som archeológom prítomného okamihu, ktorý opatrne odkrýva prach zo životov, nútených meniť sa na spomienky. Práve v tomto priestore som stretol Margaret. Vždy si starostlivo nanášala rúž, aj keď sa jej ruky triasli. A čože mám 75 rokov, rúž mi dáva pocit, že som to stále ja, povedala mi raz, pričom sa jej pery zvlnili do úsmevu, ktorý sa chvel na okrajoch. Potom si pery otlačila do vreckovky a zanechala na nej dokonalý karmínový otlačok bosku, ako sľub, ktorý odmietala porušiť. Pod hadičkami a bledosťou trvala na kráse. Bola to vzbúra proti chorobe, ktorá jej ju chcela vziať. Jedného popoludňa, keď som zavrel knihu, z ktorej som jej čítal, sa ku mne naklonila a zašepkala takmer nesmelo: vždy som chcela vidieť oceán pri východe slnka. Počuť vlny skôr než ktokoľvek iný. Možno, ak zavriem oči, ešte stále to dokážem. Henry nosil humor ako štít, rozprával vtipy, nech bol jeho hlas akokoľvek slabý a jeho smiech sa občas zlomil do kašľa. Ak je smiech liekom, povedal, raz s úsmevom, ktorý sa síce zachvel, no nezmizol, tak potom som najzdravší muž v tejto izbe. Ticho, ktoré nasledovalo po jeho kašli, však vždy znelo najhlasnejšie. V pokojnejších chvíľach ho ale prezrádzali oči. Jedného večera, keď som dočítal krátky príbeh, sa na mňa otočil a opýtal sa hlasom krehkým ako papier: myslíš, že si na mňa budú pamätať? Na to, ako som sa podkýnal o vlastné slová, alebo na to, ako som držal niekomu ruku, keď plakal? Zanechal som stopu, či som sa rozplynul ako dym? Oliver mal sotva 12. Nechcel počúvať príbehy o lekároch, chorobe ani odvahe. Chcel hovoriť o vesmíre, o galaxiách, o nemožných vzdialenostiach hviezd. Jeho malá ruka zvierala okraj prikryvky, keď zašepkal: nikdy som naozaj nevidel hviezdy poriadne. Chcem si ľahnúť na zem, počítať ich a cítiť, ako sa ich diaľka tlačí na moju hruď. Potom by som si zapamätal, že vesmír je zároveň nesmierny aj dôverne blízky. Elaine sa raz cez slzy zasmiala a povedala: bála som sa, ale aj tak som sa zasmiala. Ten zvuk prinútil niekoho iného usmiať sa. To bola moja vzbúra. Možno to stačí. A Peter, ktorého hlas vždy niesol stopu lútosti, zašepkal: mal som zostať dlhšie v kuchyni. Mal som sa smiať viac. Mal som klásť viac otázok o životoch iných, aj keď sa to zdalo nepodstatné. Každé zmeškané gesto má teraz svoju váhu. Ale boli tam aj ďalší. Hlasy, ktoré vo mne stále znejú. Bola tam Sofia, iba 19-ročná. Hlavu mala zahalenú do jemnej šatky posiatej pestrými kvetmi. Milovala hudbu a prosila ma, aby som jej čítal texty piesní namiesto príbehov. Jedného popoludnia sa jej hlas zachvel, keď sa priznala: kiež by som sa mohla aspoň raz zamilovať. Len raz, bez strachu z toho, aký krátky čas mi zostáva. Túžila som vedieť, aké je to byť poboskaná v daždi, byť objatá bez opatrnosti.
Teraz to zostane už len snom. James, starší pán s trasúcimi sa rukami, si počas môjho čítania zvyčajne kreslil neviditeľné tvary do prikryvky. Prežil vojnu, stratu, dlhé ticho vdovstva. A predsa, keď sa blížil jeho koniec, jeho lútosť bola jednoduchá. Kiež by som mohol ešte raz držať jej ruku. Ruku mojej manželky. Myslel som si, že vždy príde ďalší deň, ďalšia príležitosť. Nikdy som nevedel, ktorý dotyk bude posledný. Rachel mala 30 a bola matkou 2 detí. Na stene pri jej posteli boli prilepené fotografie jej detí. 2 usmiaté tváre, ktoré na ňu hľadeli aj v spánku. Jedného večera mi stisla ruku a zašepkala. Kiež by som ich mohla vidieť vyrastať. Len aby som zistila, kým sa stanú, aké sny budú nasledovať. Aj keby to boli len ďalšie narodeniny, ešte jeden smiech, dala by som za to všetko. A potom tu bol Michael, mladý muž, ktorého telo ho zradilo dávno predtým, než jeho duch. Mal bystrý ale jeho slova sa niekedy sklzli do surovej túžby. Kiež by som mohol znovu bežať. Cítiť, ako sa podo mnou otriasa zem, pálenie v plúcach, bezstarostnú radosť z toho. Ľudia si neuvedomujú, ako veľmi sú živí, keď bežia. Ja som si to nikdy nevšimol, kým to nezmizlo. Každé kiež by som mohol, bolo naraz nožom aj darom. Náhľadom do srdca života, ktorý bol prerušený. Každý hlas mal inú farbu, inú textúru, no spolu vytvárali obraz života, ktorý nebol naplno prežitý v tieni toho, ktorý sa práve strácal. Niektorí túžili po obyčajných veciach, držať ruku, smiať sa hlasnejšie, sledovať, ako rastú ich deti. Iní snívali o výnimočnom. O láske, hviezdach, dotyku dažďa, zvuku vln pri úsvite. V tejto nemocničnej izbe som videl aj nebo, aj peklo. Peklo miznúcich tiel, času pretekajúceho pomedzi prsty ako voda. Nevypovedaných slov a nebo spojenia, smiechu a lásky, ktorá sa nemeria rokmi. Ich slová zostali všité do mojej duše. Nedokážem si ich vybaviť bez toho, aby som nepocítil ťarchu toho, na čo všetci zabúdame, kým nie je príliš neskoro, že práve tie najmenšie gestá, najjemnejšie slová, najjednoduchšie chvíle sú tým, čo definuje život. Ďalšia posteľ patrila Samuelovi. Kedysi bol staviteľom, jeho ruky boli zrobené od 10-ročí kameňa a dreva. Teraz sa mu prsty triasli, keď sa snažil udržať pohár vody, ktorý som mu podal. Pozrel na mňa očami, v ktorých ešte horel oheň, no jeho telo ho už zrádzalo. Kiež by som mohol postaviť ešte jeden dom, zamrmlal. Nie pre peniaze, len pre radosť z toho, že niečo stojí spriamené pod nebom. Chcel som vybudovať niečo, čo ma prežije. Nemal som na to slova, iba ticho, ktoré zaplnil slabý zvuk jeho namáhavého dychu. Vedľa neho bola Miriam, stará mama. Hlavu mala zahalenú do mäkkej šatky. Každá darček od jej vnúčat, ktoré prichádzali, kedy mohli. Držala v rukách malý zápisník, plný receptov napísaných jej starostlivou rukou. Kiež by som mohla znova piecť chlieb, povedala. Hlas sa jej lámal. Nehociaký chlieb, môj chlieb, ten, čo dom prevoňal ako domov. Čoskoro zabudnú na jeho chuť. Podala mi zápisník a ja som pocitil váhu celého rodinného dedičstva v jeho stránkach. Ten, čo dom prevoňal ako domov, čoskoro zabudnú na jeho chuť. Potom tu bol Áron, iba 17-ročný. Jeho tvár bola bledá, no oči žiarili s nami väčšími, než jeho krehké telo. Nikdy nehovoril o chorobe. Namiesto toho sa ma pýtal na Jeruzalém, na umelecké galérie, na oceán. Kiež by som mohol vidieť more aspoň raz, zašepkal. Aby som vedel, aké nekonečné je. Myslíš, že vyzerá naozaj ako večnosť? Jeho otázka visela vo sterilnom vzduchu, väčšia než steny, ktoré ju obklopovali. A Ruth, ktorá nikdy nedovolila, aby deň prešiel bez ružu, aj keď jej ho museli sestry naniesť. Usmievala sa na svoj odraz, hoci jej líca sa prehlbili. Kiež by som mohla znova tancovať, povedala mi raz. V náručí niekoho, kto sa nebojí toho, aká krehká som sa stala. Len jedna pieseň. Jeden tanec. Každé kiež by som mohla bolo ako nôž jemne vložený do môjho srdca. Ale aj ako lampáš, každý osvetľoval pravdu toho,
čo bereme ako samozrejmosť. Nepýtali si bohatstvo ani slávu, len tie najjednoduchšie dary života. Chlieb, tanec, more, tvorivosť, lásku. Prechádzal som od postele k posteli, s ťažkým srdcom a tichým hlasom v tejto katedrále miznúcich životov. Hovorili pravdy, ktoré som dovtedy nikdy naozaj nepočul. Bola tu Karolína, žena s obystrými očami za hrubými okuliarmi, kreslila neviditeľné písmená na prikrývku, keď hovorila: Kiež by som žila svoj život pre seba, nie pre to, čo chceli ostatní, aby som bola. Kiež by som malovala viac, milovala viac, tancovala, keď som chcela, nie keď to bolo bezpečné. Vedľa nej Vojtech, jeho ruky stočené ako staré viniče, zašepkal: Kiež by som povedal ľuďom, čo cítim. Nielen manželke, ale aj synom, potlačil som to a teraz to nikdy od mňa neuslyšia. Lídia, ktorá vždy udržiavala poriadok a presnosť, sa jemne zasmiala a potom sa rozplakala. Kiež by som nepracovala tak tvrdo, kiež by som trávila viac času s rodinou, viac popoludní sa smiala s deťmi nad ničím. Myslela som, že mám večnosť. V rohu Matej, tichý muž, zamyslene zašepkal: Kiež by som bol k svojej manželke láskavejší, kiež by som viac premýšľal o jej citoch, kiež by som ju viac objímal. Mladá slečna menom Talia, iba 17 rokov, stisla ruky ako pri modlitbe. Kiež by som si dovolila byť šťastná. Bála som sa byť príliš bláznivá, príliš hlasná, príliš živá, kiež by som nepremárnila toľko času strachom. Potom Robert, opierajúc sa o zábradlie postele, povedal ticho: Kiež by som povedal svojej matke, bratovi, manželke, priateľom: Milujem vás. Toľkokrát som si myslel, že vedia, ale slová sú dôležité. Nikdy som ich nepovedal dosť. Starší muž, Bohumil, zašepkal hlasom praskajúcim ako papier: Kiež by som odpustil. Kiež by som sa zbavil hnevu. Niesol som ho celý život a teraz je ťažký ako kameň. Margaret stále držala púzdro s ružom, dodala: Kiež by som si všimla tie malé veci, vtáčie spevy, slnko na tvári, vôňu dažďa. Brala som ich ako samozrejmosť. Filip, tínedžer, ktorému choroba krátila život, teraz hovoril s tichou, zúfalou odhodlanosťou: Kiež by som stihol viac. Kiež by som mal viac času na sny, na radosť, na všetko, čo som chcel zažiť. Prečo práve ja? V živote som neurobil nič zlého. A nakoniec Ruth, oči široko otvorené vo chvíli uvedomenia. Kiež by som sa tak veľmi nestarala o to, čo si myslia ostatní. Mala som byť odvážnejšia vo vlastnom živote. Kiež by som bola viac sama sebou. Jeden za druhým sa tieto hlasy spojili na oddelení. Zbor túžby, lútosti a surovej ľudskosti. Nepozerali sa len smrti do očí. Učili, ukazovali mi prostredníctvom najjednoduchších význaní, aký krehký a vzácny je život. A v tom okamihu som cítil každý tlkot srdca, každý prchavý nádych, každé zašepkané želanie, ako vlny tlačiace sa na moju hruď. Vedel som, že keď nastane posledné ticho, nezmaže lekcie, ktoré zanechali. Som ich svedkom a stále sa učím, ako žiť. Ak sa vám tento obsah páčil, alebo si myslíte, že by mohol niekomu pomôcť, neváhajte ho zdieľať.